Prajem vám požehnaný nový liturgický rok. Nadišiel advent a mnohí ledva zapálili prvú sviecu, už rozmýšľajú, čo nájdu pod stromčekom. Avšak budeme za tieto veci vedieť aj ďakovať? Dnes vás pozývam byť vďačný. Poďakujme svojim blížnym. Poďakujme mamke za opäť chutný obed. Poďakujme súrodencovi, ktorý umyl riady. Poďakujme ockovi, ktorý narúbal drevo, aby nám bolo teplo. Poďakujme za pohodlný gauč, za teplú vodu, elektrinu či Wi-Fi. Poďakujme pani pokladničke, ktorá nám nablokovala tovar. Poďakujme autobusárovi, ktorý nám vydal lístok. Poďakujme Bohu za každé jedno ráno, keď sa zobudíme. Poďakujme za náš krásny kraj, za slnko i prvý sneh. A poďakujme aj sebe, pochváľme sa. Poďakujme, že sme dnes opäť udržali svoj jazyk na úzde. Poďakujme, že sme podali pomocnú ruku, aj keď to nebolo treba. Poďakujme si za svoju kreativitu, za svoju výdrž, za svoju trpezlivosť, za svoj humor. Pozývam vás dnes večer poďakovať. Poďakujte sebe, poďakujte blížnym, poďakujte Bohu. Ďakujme za tie malé všedné veci, ktoré Pán Boh rozhojňuje vo veľkej miere, aby sme mohli byť stále radosní.